Nad podviedom si détame. 1500 na menej, si 400. Paráda. No ešte aj chytíme nejaký prdík. Z javora, paráda. Len sa bojím, že mraky boli za ktoré by nemali raz, len si posero, sám som ešte. Nádhera. Krása. No mohol by to byť nejaký stupačí. Kamenolom nepustíš dačo? Asi neskorá hodina. Tieto prdíky pôjdu, či nie?